Vítajte. Tak, dnes sa pozrieme na logistiku a plánovanie výroby. Máme tu kopu materiálov, rôzne metódy, systémy. Skúsime z toho vytiahnuť to podstatné. Čo vlastne pomáha firmám, aby im to celé fungovalo lepšie, efektívnejšie? Presne tak. Pozrieme sa na konkrétne veci. Ako môžu firmy, optimalizovať? No, všetko. Od toho, ako majú rozloženú fabriku, až po to, ako rýchlo dostanú tovar k zákazníkom. A prečo na tom záleží? Nielen kvôli peniazom, ale aj kvôli ľuďom. Fajn, tak poďme na to od základov. Doslova. Rozmiestnenie. Ako optimálne dať dokopy pracoviská, sklady? V podkladoch sa spomína metóda CRAFT. Áno, CRAFT. To je celkom zaujímavá vec. Je to vlastne počítačový program, algoritmus, ktorý hľadá najlepšie možné rozloženie. Také, aby celkové náklady na presúvanie vecí, materiálu boli čo najnižšie. Čiže počíta, koľko sa toho nosí, ako ďaleko, koľko to stojí. Presne. Objem, vzdialenosť, cena za meter. Často sa to podceňuje, koľko peňazí a času sa stratí len zlým usporiadaním. Proste zbytočné chodenie. To dáva zmysel, jasné. No a ďalšia veľká téma, zásoby. Tam sa asi tiež dá veľa vylepšiť, však? Určite. Tam sú kľúčové metriky, napríklad obrátka zásob. Ako rýchlo sa tovar v sklade predá a nahradí novým. Áno, čím rýchlejšie, tým lepšie. Menej peňazí tí stojí v sklade. Alebo potom tá miera plnenia dodávok. Čiže ako často mám tovar na sklade, keď si ho niekto pýta? Presne. To je kritické pre meno firmy. Pre reputáciu. A na predpovedanie dopytu? Tam boli aj také, netratičné metódy spomenuté. Hej, brainstorming alebo synektika. To sú skôr také, kreatívne prístupy. Ako sa na ten dopyt pozrieť inak, nájsť nové súvislosti, cez analógie a podobne. Zaujímavé. A čo tá klasická dilema? Koľko držať zásob navyše? Pre istotu. Tá poistná zásoba. Áno, poistná zásoba. To je presne o hľadaní rovnováhy. V materiáloch je aj graf, ktorý pekne ukazuje, ako táto zásoba kryje výkyvy, keď ti napríklad spotreba vyskočí, kým čakáš na ďalšiu dodávku. Ale držať priveľa stojí peniaze, skladovanie je kapitál. Presne. A existuje aj prístup, ako nájsť optimum. Porovnávaš vlastne, čo ťa stojí, keď tovar nemáš, ušlý zisk, nespokojný zákazník. Oproti tomu, čo ťa stojí skladovať tie kusy navyše. V tom príklade, čo tam bol, vyšlo optimum nejakých 78% istoty. Čiže akceptuješ, že v 22% prípadov ti to možno nevíde? V podstate áno. Je to manažment rizika. Niekedy sa proste neoplatí poisťovať na 100%. Rozumiem. Dobre, posuňme sa k plánovaniu výroby. Tam sú tie známe skratky. MRP, čo to hlavne rieši? MRP, Material Requirements Planning. Plánovanie materiálových požiadaviek. To prináša hlavne, poriadok, predvídateľnosť. Namiesto toho, aby niekto hádal, kedy a čo objednať, systém to presne vypočíta. Máš plán, čo chceš vyrobiť na konci. A systém povie, čo a kedy k tomu potrebuješ kúpiť alebo vyrobiť medzi tým. Presne tak. Na základe kusovníkov, dodacích lehôt, výsledok. Menej zásob na sklade, menej chaosu, lepšie dodržané termíny, nižšie náklady. Znie to super. Ale asi to nie je len tak zapnúť, že? To určite nie. Chce to presné dáta o zásobách, o kusovníkoch, o časoch a disciplínu v celej firme. Potom sú aj rozšírenia. MRP2 to už spája aj financie, marketing, nákup. A DRP je zase pre distribúciu. Ale ten základný princíp je rovnaký. Sprehľadniť a zladiť to. Presne. Zvládnuť tú komplexnosť. Fajn. A čo keď sa aj napriek plánu niečo zadrhne? Vznikne úzke miesto, bottleneck. Áno, manažment úzkých miest. To je dôležité. Namiesto toho, aby si sa snažila zrýchliť všetko, musíš sa sústrediť na ten najpomalší článok, lebo ten brzdí celý systém. Aha, čiže výkon celku neurčuje ten najrýchlejší, ale ten najpomalší. Presne. A koncepty ako OPT, Optimized Production Technology, alebo BOA, sa zameriavajú presne na to, ako z toho úzkeho miesta dostať maximum a ostatné procesy tomu prispôsobiť. To mi trochu pripomína tú filozofiu štídle výroby. Lean a Kaizen. Tam ide tiež o plynulý tok, nie? Áno, je tam veľká podobnosť. Lean a Kaizen idú ale často ešte ďalej. Je to celá filozofia, zameraná na odstraňovanie akéhokoľvek plytvania, nielen čakania v úzkých miestach, ale aj nadprodukcie, zbytočných presunov, chýb, zásob, proste všetkého, čo nepridáva hodnotu.
A k tomu patria tie známe veci ako just in time? Áno, JIT, dodávať len to, čo treba, presne vtedy, kedy treba. Tímová práca je kľúčová, neustále zlepšovanie. Kaizen znamená vlastne neustále zlepšovanie malými krokmi. Zapojenie všetkých a štandardizácia práce. Čiže to nie sú len nástroje, ale skôr zmena myslenia kultúry vo firme. Presne tak. Je to beh na dlhú trať. Jasné. No a firma nežije vo váku, má dodávateľov. Čo hovoria materiály k ním? No, zdôrazňujú, že treba dodávateľov systematicky hodnotiť, podľa jasných kritérií. Kvalita, samozrejme cena, ale aj servis, spoľahlivosť, platobné podmienky. Proste si vybrať tých správnych a potom ten vzťah riadiť. Áno. A spomína sa tam aj štýl vyjednávania. Napríklad ofenzívny štýl. Ako je tvrdo ísť za svojím. V podstate áno. Sústredí sa na víťazstvo, na získanie výhody. Ale zároveň sa snaží zdôrazniť, prečo je tá dohoda dobrá aj pre druhú stranu. Aby to nebolo len o tlaku. A na záver ešte tá doprava. Čo je tam dôležité pri plánovaní? Základ sú vstupy. Musíš vedieť vzdialenosti, reálne, po ceste alebo vypočítané z koordinátov. Tam sú rôzne metódy. Euklidovská, po osiach. A samozrejme, koľko toho viezieš. Množstvo. Presne. A je tam aj vzorec na výpočet výkonnosti dopravy. Napríklad pri pravidelných rozvozoch. Zohľadňuje rýchlosť, čas, vzdialenosť, veľkosť tej prepravovanej dávky, aby si vedela optimalizovať, koľko aut potrebuješ, aký harmonogram. Dobre, takže keď to zhrniem, prešli sme toho dosť. Od usporiadania fabriky cez zásoby, MRP, úzke miesta, lean, dodávateľov až po tú dopravu. Je to fakt komplexný svet. Veru áno. A ukazuje to, že neexistuje jedno jediné riešenie na všetko. Každý ten nástroj, každá metóda má svoje miesto. Ale čo je podľa mňa naozaj zaujímavé, je premýšľať, ako ich kombinovať. Vieš? Ako by mohli fungovať spolu? Presne. Napríklad, zober si to rigidnejšie dátové plánovanie ako MRP. A k tomu pridaj flexibilitu a zameranie na tok a odstraňovanie plytvania z lean prístupu. Nemohla by táto synergia, tá kombinácia vytvoriť ešte oveľa odolnejší a efektívnejší systém pre konkrétnu firmu? V jej podmienkach? To je výborná myšlienka na záver. Určite niečo, nad čím sa oplatí zamyslieť? Tak ďakujeme za pozornosť pri dnešnom pohľade do sveta logistiky.